uvádza animovaný seriál Heidi. V kraji hôra čistej vody po cestičkách šťastne chodí Heidi. Heidi. Všade lúky, les a vždy je pri nej verný, bez tu domov má. Heidi, pod štítmi býva. Heidi, s ňou môžeš snívať. Heidi, v kraji hôr domov má. Heidi má každý rád. Heidi má každý rád. Prvá časť Cesta do hôr. Tam pôjdeme. Teta Dete vraví, že v skutočnosti je tam ešte krajšie a bude nám lepšie ako tu. Heidi, rýchlo si pobaľ svoj kufrík. Áno, teta Dete. Odchádzame na svitaní. Freezy, vystrašila si ma. Môžem si vziať aj ju? Heidi, nevymýšľaj. Úbohá mačka nikdy nebola preč z ulice a zrazu ju chceš viesť cez celú krajinu. Heš, bež preč. Choď preč, nechaj Heidi na pokoji. Už sa neviem dočkať, kedy uvidím tie hory. Je pravda, že siahajú až po oblaky? Jasné. Šup, šup, pobaľ sa na miesto rozprávania. Ako dlho tam ostanem? To závisí od práce vo Frankfurte, dovtedy, kým to bude potrebné. A čo starý otec? Bude sa tešiť, keď ma uvidí? Teta Dete? Pravda, že bude rád. Veď je to tvoj starý otec. Ako vyzerá? No vieš, už dávno som ho nevidela. Určite bude všetko v poriadku. Tak, prezleč sa do pyžama a ja idem do vane. Moja Freezy, budeš mi chýbať. Milá hviezdička, prosím, nech sa výlet vydarí a nech je starý otec ku mne milý. Šťastnú cestu. A nezabudni na mňa. Ukončite nástup. Vlak o chvíľu odchádza. Dovidenia. To bolo ochlb. Hovorila som ti, aby sme sa ponáhľali. Nemohla som predsa od Freezy odísť bez rozlúčky. Chápem, ale je to len mačka. Moja bábika, stratila som Je ju. neskoro, Heidi, vlak už odchádza. Ja chcem svoju bábiku. Čo tu táto slečna robí? Ešte sme ani neodišli a ona už chce ísť domov. Ale moja bábika spadla mi na nástupišti. Počúvaj, malička. Prednosta stanice ju iste zodvihne. Keď sa vrátiš, dostaneš ju naspäť. Ona zostane v Darfli. Aha, v tom prípade ju dám tvojej mame. Som jej teta. Jej mamička zomrela už dávno. To mi je ľúto. To je dobré, Heidi. Tento milý ujo bábiku nájde a ja ti ju dám, keď sa zasa uvidíme. Vážne? Ďakujem ti. Dobre, ale už prestaň plakať. Ty si vychované dievčatko? Ty si rozkošná. Neboj sa. Dostanem ťa odtiaľto. Nájdem ti bezpečné miesto. Budeš v bezpečí, kým nenájdem miesto, kde ťa vypustím. Super! Stanica!
Spiegelheim, minútová prestávka. Tam vonku ti bude oveľa lepšie. Teresa, ty si ale nemehlo. To som nechcela, mami. Môže za to ona. Stála mi v ceste. Mala si dávať pozor. Pozor, uhni mi z cesty. Heidi, čo to robíš? Dete, aké prekvapenie. Čo tu robíš? Kam cestuješ? Dobré ráno, Alda. Idem do Darfly. Máš plné zuby mesta a vraciaš sa do Darfly? Nie, idem tam s neterou a... S neterou? Nechám ju u jej starého otca. Chceš ju nechať so strýkom? Au! Au! Myslíte starého otca? Čo keby si sa zahrala s dcérou pani Kellerovej, kým sa s jej mamou porozprávam? Určite sa veľmi rýchlo skamarátite. Vynikajúci nápad. Teresa, choď sa hrať s Heidi. Porozprávaj mi o tom. Chcem vedieť všetko. No, ahoj. Volám sa Heidi. Je to pravda? Budeš vážne bývať u strýka? Myslíš starého otca? Áno, lenže v Darfli ho každý volá strýko. Ja by som rozhodne nechcela byť v tvojej koži. Vážne? Prečo? Pretože je to obor. S nikým sa nerozpráva, je mrzutý. Hovorí sa, že jedáva vtáky bez toho, aby ich ošklbal. Ani ich neuvarí. Obry predsa neexistujú. Teta Dete mi povedala, že starý otec sa o mňa postará. Tak prečo všetci v dedine hovoria, že z jeho hnevu sa aj hory trasú? Ale hovorím ti, že nemám na výber. Mami! Teresa, čo sa ti zas stalo? Ona má... Ona má čo? Má myš! Myš? Myšku! Pomoc! Prestaňte, vydesíte ju. Heidi, čo to pre Boha má znamenať? Čo sa tu prosím vás deje? V tomto vozni je myš. No tak dámy, nemusíte robiť rozruch kvôli jednej malej myške. Jasné, že musíme. Prečo jej chcete ublížiť? Pozrite sa, aká je rozkošná. Ale Heidi, nechytaj tú myš, je to nechutné. Prosím, s dovolením, madam. Tam, kde si ty, maličká, sa vždy niečo deje, však? Je to moja kamarátka. Neublížte jej. Budem sa sťažovať na najvyšších miestach. Nemajte obavy, madam, postarám sa o to. Poď za mnou, dievčatko. To je strašné. To je neslýchané, fakt nechutné. Tá pani nikdy necestuje bez sťažností. Ale tento raz jej tvoja malá kamoška dala príručku. Daj mi tú myšku. Na ďalšej zastávke ju pusti, sľubujem. Všetko bude dobré. On je kamarát. Môžeš mu veriť. Heidi, čo si pre Boha robila s tou myšou? Nie je to moja vina. Za to môže Teresa. Schválne ma strašila. Ona povedala, že starý otec je obor. Obor? Jasné, že nie. Never tomu, čo hovorí. Ako vidíš, oni sa boja všetkého. Heidi, okamžite zlez dole. Už sme tu. Darfly! Stanica Darfly! To je ale nádhera.
Poďme. K Starkému je to ešte ďaleko. A daj si šatku. Teta Dete, pozri sa, aké je to tu prekrásne. No? Áno, je to tu veľmi pekné. To je to dievča, ktoré bude žiť so strýkom. Čo to je? Takto vítate návštevníkov? Nie, pane. Karl, vráť sa domov. Áno, otec. Viac času premrháš pri grimasách ako pri čítaní. Teta Dete, môžem sa napiť? Áno, dobrý nápad. Počkaj. Počkaj. Dete, je to tak dávno, som rada, že ťa vidím. Čo ťa sem privádza? No, našla som si dobrú prácu vo Frankfurte u bohatej rodiny, ktorú som spoznala v Bádragáci. Sú to dobrí ľudia. Nechám Heidi v opatere starého otca. Necháš Heidi u strýka, ale nikto nevie, ako tam hore žije. Už sa s nikým nerozpráva. S tým svojím hustým obočím a strašidelnou bradou vyzerá ako medveď. Áno, ale je to jej starý otec. Lenže tá malá bude vystrašená na smrť. Keby si vedela, čo všetko o ňom hovoria. Vôbec ma to nezaujíma. Ako mu môžeš dôverovať po tom, čo sa stalo Tobiasovi? Pretože nemám na výber. Od smrti mojej sestry som dala Heidi všetko. Svoj čas, svoju energiu. Zaslúžim si aj vlastný život, alebo nie? Prepáč, Dete. Nechcela som ťa... Maj sa, Barbel. Heidi? Heidi! Čo sa... Kam si zase zmizla? Prepáčte, nevideli ste tu malé dievčatko? Brunetka, takáto vysoká. Tá je tam. Ďakujem. Heidi! Teta Dete, mala si pravdu. Je to tu neskutočne nádherné. Heidi, kde máš svoje topánky? A aj šatku. No, mám ich tam. Hodila si svoje oblečenie len tak hocikam? Bežala som za motýľom a bolo horúco. A potom som... Ahoj, kráska. Ty si ale rozkošná. Áno, si veľmi pekná. Volám sa Heidi. Heidi, teraz nemáme čas rozprávať sa s kozou. Chod si po oblečenie. Prestaň. To štekli. Počúvaj, pastier. Chcel by si zarobiť mincu? Aha. Tak mi prines topánky a šatku. Sú pri tej skale. A
Ale opatrne, aby si ich nezničil. Ďakujem, mladý muž. Musím uznať, že vieš rýchlo bežať. Minca je tvoja. To sú tvoje kozy? Všetky patria tebe? Je nemý? Nie, myslím, že len nespoločenský. Poďme, už sme stratili veľa času. Obuj sa a posledný raz ti hovorím, nevzdialuj sa odo mňa. Teta Dete, som hladná. Dobre, tu si oddychneme. Už sme blízko, teta Dete? Teta Dete? Áno, tu máš. Posilni sa. Ďakujem. Vieš, Heidi, keby to bolo možné, vzala by som ťa so sebou. Ale táto nová práca to neumožňuje. Rozumieš mi, pravda? Pozri sa. Hríby? Myslíš, že sú jedlé? Tento les je naozaj prekrásny. Však, teta Dete. Teta Dete? Čo je s tebou? Zdá sa, že ti je do plaču. Je mi fajn. Len som trochu unavená. Poď, Heidi, ideme. Tam býva starý otec? Áno, už sme tu. Čo je to za zvuk? Strýko, to som ja, Dete. Našla som si dobrú prácu vo Frankfurte ako kuchárka. Preto už nemôžem vychovávať tvoju vnúčku. Odíďte. Starala som sa o ňu od útleho detstva. Teraz sa musíš postarať ty. To je vylúčené. Ja sa ťa nepýtam. Ani mňa sa nikto nepýtal, keď som sa jej ujala. A zvládla som to. Ty si jej jediná rodina. Musíš si ju vziať. Na horách niet miesta pre dievča z mesta. Pozri sa na ňu. Nevydrží tu ani 2 dni. Život tu v horách je drsný. Ale si jej to dlžný. Po všetkom, čo sa v minulosti stalo. Ešte slovo a... Ona môže ostať, ale ty sa vráť tam, odkiaľ si prišla a už ťa tu nikdy nechcem vidieť. Poďme, Joseph. Nezabudni si každé ráno umyť tvár. Každý večer choď skoro spať a snaž sa nezašpiniť si šaty. Tvoj starý otec dnes nemá dobrú náladu, ale určite bude všetko v poriadku. Maj sa pekne. Onedlho ťa prídem navštíviť. Sľubujem ti to. A vypýtaš od pána sprievodcu moju bábiku? Pravdaže, Heidi. Pravdaže. Kde je moja izba, starý otec? Ahoj, drobček. Pozor, opatrne. Len pokoj, maličká. Nechcem ti ublížiť. Môžem si ľahnúť vedľa teba? Starý otec je mrzutý. Nechcem ho ešte viac hnevať.
Táto izba bude veľmi útulná. To mi musel priniesť starý otec. Starý otec, si to ty? Ty... Vystrašil si ma, Joseph. Tak sa voláš. Vieš, doma mám mačku. Volá sa Frizzy a výborne si rozumieme. Aj my dvaja môžeme byť kamaráti. To je moja hviezda. Išla za mnou. Som si istá, že mi ťa poslala ako kamaráta. Verím, že spolu budeme dobre vychádzať. A dúfam, že zajtra už starý otec nebude taký nahnevaný.